túžil som mať taký nadprirodzený kontakt s Pánom, počúvať jeho hlas. A toto mňa úplne, už len keby toto mám, tak už to samé mi stačí, fakt. Pamätám si, ako mladý človek, keď sme spolupracovali, jeden moment, ktorý ma na tebe fascinoval, že keď sme rozlišovali, čo budeme robiť v nejakej misii alebo v nejakej našej službe, tak vedel si tak zastať a povedať, viete čo, že opýtam sa Pána, čo nám povie do tejto veci. A potom si 2 týždne nejakým spôsobom rozlišoval, pýtal sa a častokrát si prišiel s odpoveďou, že touto cestou pôjdeme alebo takto to budeme robiť. Kedy to u teba začalo? Aká bola tvoja cesta spoznávania Božieho hlasu? Tak vieš, Matúš, ja som sa musel učiť byť citlivý na Boží hlas, na hlas Božieho ducha a tiež to bola súčasť mojej duchovnej cesty, že ako mladý študent som si tiež myslel, že skončím svoje učiteľské štúdia a budem učiť na škole a to bude všetko, ale Pán vstúpil takým zázračným spôsobom až do môjho života, kedy ma začal volať k niečomu väčšiemu. Už na vysokej škole si pamätám, že keď som povedal ostatným spolužiakom o tejto svojej túžbe, tak sa mi smiali, že veď Juraj, ty si taký zábavný, ty si taký organizátor, že z teba a kňaz. Ale predsa táto túžba nejak v mojom srdci dozrievala a keď som učil na štátnom gymnáziu 4. rok, tak som pochopil, že to, čo dávam, nestačí. Že srdce mladého človeka zmení jedine Boh, tak ako zmenil moje srdce. Si pamätám, že bolo to cez jedny Vianoce, kedy som tak akoby ešte obchodoval s Pánom, že veď Páne, ešte nejakú prax získam a potom. A Pán mi vtedy akoby povedal, že tak ako ešte si mladý, že teraz je čas, kedy môžeš svoje talenty využiť na to, aby si pracoval s mladými a privádzal ich ku mne. A to bolo to rozhodujúce, že proste pri jednej modlitbe som akoby tak pochopil tú Božiu vôľu a prijal aj za svoju. A tak som našiel piaristov. Tam som vlastne našiel tú cestu, ako mladých privádzať k Bohu. Piaristov založil svätý Jozef Kalazanský. Chcem sa opýtať, že či vidíš nejakú takú súvislosť toho svojho hľadania a hľadania svätého Jozefa Kalazanského. Kalazanský asi tiež mal tú cestu, ktorej rozlišoval, do čoho Boh volá. Však napokon, keď v roku 1592 prichádza do Ríma, aby si vybavil nejaké osobné záležitosti, tak ešte nevie, čo chce. Je mladý kňaz, hľadá nejakú svoju cestu. A Pán mu vtedy začal tam ukazovať, že on veľa chodil po rímskych kostoloch, modlil sa a napokon mu Pán ukázal deti. Deti, ktoré sa túlali po rímskych uliciach a v podstate nemali nejakú životnú perspektívu. A vtedy mu vlastne ukázal, že ty im môžeš dať túto perspektívu. Ty im môžeš pomôcť nielen zbaviť sa materiálnej chudoby, ale získať vzdelanie, nájsť Boha a tak zmeniť úplne svoj život. A to si myslím, že bolo také rozhodujúce pre Kalazanského. Napokon preto v roku 1597 zakladá aj prvú bezplatnú školu v Európe. A napokon to jeho dielo prerastlo do takých rozmerov, že nestačil na to dielo sám, potreboval spolupracovníkov, čím vlastne vytvoril reholu piaristov, ktorí naozaj hľadajú tú Božiu vôľu a hľadajú, ako slúžiť mladým aj v tejto dobe. Chcel by som sa opýtať, že aká je vaša služba? Hlavne učenie v škole, informatika, náboženstvo, animatorský krúžok, okolo kostola kňazská služba a služby, ktoré sú s tým spojené. Mimo komunity
Som vlastne pastierom v jednom spoločenstve našom vlastne, čo tu pôsobí v rámci spoločenstva PR Nitra. A tiež sa aj tak snažíme s mladými vlastne spievať na tých mládežnických omšiach a tvoriť taký menší zbor v podstate a tak slúžiť takou modlitbou a chválami. Tak môjim takým primárnym apoštolátom môžeme povedať, že to je taká práca s deťmi. Chodím vypomáhať do družiny cez týždeň. Snažím sa im štepovať to, že aby hľadali Boha. Že im pomáham aj s tým. Moja služba zahŕňa vyučovanie v škole, prácu s mladými, osobný rozvoj a ich sprevádzanie aj v spoločenstvách a pomáhanie v komunite. Keď sa povie slovo komunita, tak čo vám asi tak najviac zarezonuje? Tak rozmanitosť, svedectvo. Vnímam, že sme so Šimonom napríklad pri deckách alebo tak to decká berú iným spôsobom. Že oni sú dvaja, že dokážu fungovať a komunikovať a to je, myslím si, že veľmi, veľmi také silné, že svedčiť viacerí naraz. V tej rozmanitosti a svedectve by som asi pridal jednoznačne modlitbu. Jan Pavel II, keď hovorí o tom, že k čomu je cirkev povolaná, tak používa to slovo komunio ako spoločenstvo a že jednoducho nedá sa žiť viera iba tak na osobnej úrovni, že aj keď hovoríme o nachádzaní dokonalosti evanjeliovej, dokonalosti vnútorného života, tak sám človek to dokáže iba po istú hranicu, ktorá je veľmi obmedzená. A tam si uvedomujem, že vlastne nedalo by sa dosiahnuť túto dokonalosť bez života v komunite, že hoci častokrát je to aj ťažké, že to je práve to miesto, kde sa k tej dokonalosti blížime. Potom je to rodinný život, že rodinná atmosféra, ktorá je aj svoje slabé stránky, tam to zahrňuje aj tie dobré. A potom je poznanie seba. Komunita ho teda odhalí, sa odhalí človek, aký je a čo má robiť, že mu to pomáha. To naplňanie tej potreby, nebyť sám, hej, že človek proste má tu možnosť stretnúť sa s bratmi cez deň, hej, a porozprávať sa a to sa v podstate nedá, hej, keď človek napríklad by bol sám niekde vo farnosti a tak vnímam, že je tam takéto bratstvo, hej, že toto vidím ako také silné stránky vlastne tej komunity a že to tak človeku dáva taký pocit, že áno, že má to zmysel, že sme tu pre niečo, je to také Božie dielo. Šimon, ako tak zvládaš, keď ťa nejaký spolubrat, že poriadne, že naštve alebo nahnevá? Ťažko. Podľa toho, ktorý. Nie, tak ja keď sa naštvem, tak ja radšej idem na izbu, tam sa proste vynervujem, porozbíjam dačo možno. A že tak trošku ukľudní ma to, hej. Vlastne aj sa pomodlím, hej, za toho spolubrata, že jak sa ukľudním. No dobre, možno to tak nemyslel a možno mal ťažšiu chvíľu než ja, hej. No a potom normálne, no. Ja by som možno na ľudskej úrovni povedal, že keď sa dvaja snažia dohodnúť, tak sa to, povedzme, pri ľudských silách ešte nejako môže zvládnuť. Ale keď je to 8 ľudí, tak je to exponenciálne komplikovanejšie. Ja ten nadprezný, že Pán nás povolal, že nemôžeme na to hľadiť len ľudský. To by sa rozsypalo. Každý druhý deň by som chcel odísť. No. Lebo narážam na spolubrata, ktorý iné veci robí, alebo to nedodržuje, alebo tamto. Takže Pán nás povolal, dáva nás silu a od nás, čo si očakáva. Je to poslanie, je to povolanie, že na celý život, tak jak v manželstve, že nemôžeš rozmýšľať, že sa rozvediem na druhý deň. Že... Janko, ja som ťa ako piaristu zažil ešte ako chlapec, keď si robil pre nás tábory a pre mňa to bola v podstate taká silná skúsenosť aj toho reholného. Ty
Ty si zažil tie 90. roky, ten prelom, a to je možno aj taká moja otázka, že aká je tvoja skúsenosť s reholou, so zbožnými školami? Práve na prelome 80. 90. rokov, keď prišla sloboda, vlastne som vstúpil do rehole. Tá sloboda mi to umožnila a tým pádom som mohol zažiť reholu v jej úplne počiatkoch v tejto dobe. A bolo to naozaj skutočne prelomové, nie len aj pre mňa osobne, ako mladého človeka, ktorý hľadal svoje povolanie, ale bolo to prelomové pre samotnú reholu. Na jednej strane to bolo ťažké, ale na druhej strane to bolo také dobrodružstvo, že čo vlastne nás čaká, že ako sa to všetko vyvinie, ako tie školy vlastne pôjdu a by som povedal, v tom istom, čo zažívala rehola v tých nových krokoch, pri jej zrode, obnove, ja som zažíval tiež také vlastne nové kroky svojho osobného povolania, takže bolo to také symbióze, môžem povedať. Takže považuješ tieto 90. roky za také kľúčové? Áno, určite. No určite. To, čo máme teraz, to, čo zažívame teraz, tak to je vďaka tým 90. rokom, v ktorých pátri, ktorí rozbiehali reholu, a to treba povedať, naozaj, pretože to bolo náročné, veľmi náročné, aj prakticky a organizačne, a založiť školy, reholu nejakým spôsobom skonsolidovať právne. To všetko bolo veľmi dôležité, aby oni sa nevzdali a nevzdali to a aby vytrvali aj ten nápor. Ale myslím, že ich tiež nejakým spôsobom hnalo taká tá predstava, že áno, teraz to, čo sme snívali, celú totalitu teraz môžeme uskutočňovať slobodne a môžeme ísť, aj keď to nie je jednoduché. V čom bolo toto obdobie také dobrodružné pre teba? Predovšetkým človek sa učil, hej. Nikto nám nepovedal, hej, že robte takto tábory, takto ich budete. Už v tých 90. rokoch vzniklo už aj ERKO síce, hej, ERKO, ktoré pracuje s deťmi, hej. Takže oni dávali také prvé tipy, možnosti, že ako pracovať, sami sa tiež učili. Takže niečo tam bolo, ale bolo to väčšinou proste tak za jazdy. Vlastne nemohli sme sa pripravovať, že teraz pôjdeme na kurz. Dneska existujú už rôzne možnosti, ale vtedy neboli také možnosti. Takže ale bolo to dobrodružne práve v tom, že ako keby, že na kolene. Ale v tom bolo to čaro, hej, že nebolo tak všetko prichystané, ako teraz musí byť všetko prichystané z hľadiska organizácie a hygieny a všetko musí byť dodržané. Vtedy to bolo nadšenie a chceme robiť tábor, tak sme robili tábor. Teba si tak ľudia najviac asi spájajú s pastoráciou detí, s detskými svätými omšami. A kedy ti to tak Pán Boh možno ukázal, alebo ako si sa k tomu dostal? V podstate už pri hľadaní povolania môjho, to, čo som chcel a túžil robiť, cez povolanie, nejaké povolanie duchovné, bola práca s deťmi. To som odjak živa mal vzťah s deťom. Potom teda po konci totality sme zistili, že piaristi sa nám venujú a kto to vlastne piaristi sú, že to rehola, ktorá pracuje s deťmi a mladými, tak to bolo pre mňa hneď ako také nasmerovanie jasné. Tak som skúsil a vstúpil do piaristom, že áno, potvrdilo sa mi to. Máš pocit, že to, čo sa očakávalo od cirkvi, sa nejakým spôsobom aj naplňa v tomto období? Určite sa naplňalo, v tých 90. rokoch bolo všetko tak nejak preniknuté nadšením a takouto otvorenosťou, čo bude, ako bude. Tak to tak spôsobilo, že človeka to tak poháňalo dopredu, že aj rehola a v podstate aj ja v rámci tej rehole sme cítili, že niečo pred nami veľké, sme na začiatku niečoho veľkého, že Boh cez nás môže vytvoriť niečo, čo dlhé roky bolo úplne skryté. Iba toľko vám chcem povedať na začiatok školského roku. Drahí mladí priatelia, žite, študujte preto, aby vedľa vás už teraz boli šťastní vaši spolužiaci, jeden druhého robte šťastným, jeden druhému si pomáhajte, robte šťastnými vašich rodičov, presvedčajte ich, že to stojí za to chodiť do takej školy, kde vedie cirkev. A presvedčte nás všetkých, že ideme do doby, kde cirkevné školy dajú nášmu národu, ktorý je tak duchovne dokaličený, nový, morálne vyspelý
a intelektuálne zrelých ľudí. Dokážte to. Prišli sme sem, môžem tak povedať, v plnej paráde. Cirkev je s vami. Biskupy v 90. rokoch mali od cirkevných škôl určité očakávania, možno nádeje, túžby. A my všetci máme nejakú skúsenosť s piaristami, čiže aj s cirkevnými školami, hoci nie všetci sme chodili piaristom do školy. Ale chcem sa tak vás opýtať, že aká je možno vaša skúsenosť a možno kedy ste vy spoznali piaristov? Tak ja som piaristov spoznala už ako 6-ročná, kedy ma rodičia zapísali do piaristickej základnej školy. A už od začiatku vlastne som sa stretávala vtedy s patrom Jankom, ktorý vlastne mal program pre deti. Chodívali sme sa modliť v rámci vyučovania do kaplnky. A myslím si, že mi to dal veľmi taký zdravý základ, aj taký zdravý pohľad na Boha. Že Boh je Otec, ktorý je láskavý, ktorý je milosrdný. A k takému živému vzťahu s Bohom som prišla, keď som už bola puberťačka a vlastne pater Juraj prišiel do Prievidze, začal robiť duchovné obnovy a ja som vlastne vtedy videla, že Boh je živý a že vlastne na tej duchovnej obnove mi piaristi práve ukázali živý vzťah s Bohom. To je asi ten bod, v ktorom sa naše životy stretli trochu, lebo ja som v tom čase mala asi 23, ty si mohla mať 16, 17. A ja som vlastne vtedy bola na tej duchovnej obnove. A to bola asi jedno z tých obnov, kde som ja spolupracoval a to je zase môj spôsob, ako som ja prišiel k piaristom, že nechodil som na piaristskú školu, ani nie som z Nitry, ale prišiel som trošku neskôr k piaristom, až ako vysokoškolský študent a začal som s Jurajom spolupracovať a s viacerými ľuďmi práve na týchto obnovách. A vlastne skrze to, že som spoznal pátra Juraja, tak aj mne sa zmenil život, že to, čo povedala Janka, platí aj o mojom živote, že môj vzťah s Bohom asi by som nemal povedať, že sa zmenil, ale ako keby začal existovať. Že to bolo niečo dovtedy také veľmi latentné, také veľmi neisté a táto životná skúsenosť vlastne mne zmenila život. Priviedla ma do manželstva, ako keby tá spolupráca začala byť veľmi intenzívna pri práci s mládežou, v spoločenstvách, pri duchovných obnovách. Takže ja som k piaristom prišiel skôr tak neskôr a zvonka. Týmka, ty si tiež bola vlastne študentka piaristických škôl. Tak moja skúsenosť s piaristami asi začína vtedy, keď som nastúpila na 8-ročné gymnázium. No a môžem povedať, že táto škola bola pre mňa vždy veľmi taká otvorená a hlavne som tam cítila také rodinné prostredie, kde vlastne učitelia ako patrí piaristi boli veľmi takými dobrými učiteľmi. Aj po stránke vedomostnej, ale aj po stránke také osobnostnej, že som tam cítila vždy taký osobný záujem o moju osobnosť a teda o to, aby som rástla nielen vo vzdelávaní, ale aj vo výchove. Určite sa pod to podpísali aj priatelia a ľudia, teda, čo tam študovali spolu so mnou. A taktiež som tu chodila vlastne do zboru, ktorý sa volá Piarissimo. Tento zbor chodil aj po celom svete a bol veľmi takým miestom, kde sa vlastne mohli stretávať umelci v hudobnej oblasti najmä a realizovať sa v ňom. Mala si aj nejakú negatívnu skúsenosť alebo z opačnej strany, keby sa na to pozrieš? Tak možno by som prijala vec takého voľného času pre moje voľnočasové aktivity, aj keď teda Piarissimo podporovalo to voľné trávenie času, ale zároveň mi chýbal taký priestor pre také umelecké veci a nielen také štúdium. Ja som mala práve úplne opačnú skúsenosť, že vlastne ako som začala chodiť na duchovné obnovy, ktoré organizovali piaristi, tak veľmi dôležitá časť tých obnov bola práve hudba a pieseň chvál. A mňa to tak veľmi zaujalo a tak sa ma to veľmi dotklo, že som si povedala, že toto chcem robiť. Že toto je niečo, čo mi je veľmi blízke a doteraz sa tou piesňou modlím. No ja si spomínam, že moje prvé stretnutie s piaristami bolo v 19 rokoch, keď bol som tak dosť znútra prázdny a na dne a v tomto období som viacej hľadal Boha a veľmi si to stretnutie s piaristami spájam s takým vypočutím modlitby, pretože som volal na Boha, že ak si naozaj živý, tak sa mi daj spoznať a možno po nejakých pár týždňoch od tej modlitby prišla príležitosť ísť na ministránsky tábor
ktorý si organizoval ty. A ja som tam vlastne prvýkrát videl možno kňazov aj mladých ľudí, ktorí aktívne hľadajú Boha, ktorí sa tak zaujímajú a vlastne v tomto období som mal príležitosť aj tak viac povedať o sebe, o svojom príbehu a po veľmi dlhej dobe som išiel na svätú spoveď. A to bol pre mňa taký impuls, kedy som pocítil, že sa mi naozaj tak uľavilo a že tá spoveď nie je len niečo tradičné, ale že to má takú duchovnú podstatu. No a potom ma oslovila tak tá spiritualita, lebo som videl ako keby mladých ľudí, ktorí žijú tú vieru tak živo a majú v očiach iskru a ako keby sú takí plní radosti a je medzi nimi niečo také zvláštne a som strašne potom zatúžil, že ako keby bolo to v mojom srdci. Aj napriek tomu, že som vychádzal skôr z hip-hopovej kultúry alebo možno z takýchto iných vecí a mal som možno inú predstavu o priateľstvách, ale už je to skoro 9 rokov, čo pravidelne chodím k piaristom, či už na omše, alebo spoluorganizujeme nejaké duchovné obnovy alebo čokoľvek iné, takže je to super. Piaristi ma priviedli k Bohu a naučili ma žiť v spoločenstve, že to bolo asi také gro, že to máme všetci spoločné asi, do veľkej miery, ale že čím som starší, tak tým vlastne sa tento koncept ako keby je menej platný pre môj život, lebo už, hej, som manželom, hej, máme deti a aj ten život v spoločenstve v tom takom klasickom spoločenstve nie je taký intenzívny, lebo ten priestor je iný, ale čo mi ostalo a podľa mňa pretrváva a prináša oveľa väčšie ovocie ako samotné spoločenstvo sú hlboké priateľstvá, že to je niečo, čo ako keby piaristi ma naučili, že vovedli ma do ako keby takého levelu priateľstva, na ktorý by som nikdy nenastúpil bez toho, aby som pieristov poznal. Podľa mňa to je to, čo priniesli aj mne, že vlastne klasi otázku, na čom naozaj záleží, alebo že čo je naozaj dôležité. Napríklad aj v tom priateľstve, že vlastne čo je zmysel priateľstva, že vlastne pýtať sa správne otázky a nežiť iba na povrchu, alebo nežiť iba pre seba, ale keď som videla aj to, ako oni vlastne naozaj pre mňa sú to obetaví pátri, muži, ktorí proste, nie je ich veľa na Slovensku, že nie je ich proste 50, ale že o to viac vlastne musia vychádzať zo seba a prinášať ako keby aj svoj život ako obetu a že niečom pre mňa je to aj takým vzorom, keď vidím ten ich spôsob života, že ma to vedie k tomu, aby som sa aj ja nad sebou zamyslela, že prečo tu som, čo je moje poslanie a že prečo ma Boh stvoril a čo je moje miesto vo svete, čiže čím sme starší, tak tým možno trošku viac si začíname odkrývať zmysel toho života, ktorý asi bude ukrytý v tej schopnosti milovať a darovať sa úplne. A že v tomto naozaj patrí piaristi, boli pre mňa vzorom, že pamätám si mnoho situácií, kde som videl, že prekročili všetky svoje hranice na to, aby pomohli alebo aby boli k dispozícii a to je inšpiráciou aj pre ľudí, ktorí žijú v manželstve, lebo manželstvo tiež stojí na seba darovaní. Takže je skvelé, že kňazi a laici môžu takto spolupracovať a byť navzájom si ako keby inšpiráciou. Hej, toto môžem potvrdiť a niekedy mám až takú túžbu ešte viac ukázať piaristov a iným ľuďom, pretože častokrát sa stretávam s ľuďmi, ktorí majú práve negatívnu skúsenosť, či už s katechétmi, s učiteľom. V spoločenstve niečo vo mne tak začalo. Túžba, ktorá dychtila po naplnení. A preto som jednoducho hľadal, kde môžem nájsť to naplnenie, kde môžem nájsť Boha čo najviac. Chcem ho mať ako priateľa, ako blízku osobu, ale že môžem povedať, že som to našiel. Lebo ja som presne hľadal toto také, čo Juraj mal, takýto vzťah s Bohom, taký kontakt, takéto ako keby počúvanie Božieho hlasu a naozaj po 15 rokoch v Reholi môžem povedať, že naozaj, že vnímam, ako mi Pán hovorí, ako mi ukazuje veci, ako mi dáva nejaké vnúknutia, odpovede pre ľudí a toto mňa úplne, už len keby toto mám, nič ostatné, pritom kňazstvo je ešte takéto obrovské, tak už to samé vystačí. Vysoká! Páni, bojovali ste ako levi.